Americký miliardár a majiteľ UFC Dana White povedal, že už nikdy nepôjde k žiadnemu všeobecnému lekárovi. Pred 2 rokmi bol jeho zdravotný stav katastrofálny. Vysoký tlak, cholesterol, inzulínová rezistencia, chronické zápaly, nadváha. Dávali mu maximálne 10 rokov života. Lekári mu len predpisovali ďalšie lieky, jeho stav sa nezlepšoval a z tých liekov ešte trpel mnohými vedľajšími účinkami. Nemohol spávať, zvracal, nemal energiu a to mal tých najlepších lekárov v USA. Potom sa rozhodol pre životnú zmenu. Začal otužovať, dvíhať činky a hlavne zmenil stravu. Trvalo 10 týždňov, zhodil 15 kg a jeho krvné hodnoty boli zrazu optimálne. Dnes neberie žiadne lieky a má energiu ako nikdy predtým. Zabijakmi zdravia sú tzv. Ultraspracované sladkosti, ktoré prešli mnohými stupňami priemyselného spracovania a obsahujú chemické prísady, ktorých dopad na zdravie často ani nepoznáme. Zdravé sladké ponúka len príroda. Včelí med, ktorý ja miešam s ovocím pre budovanie silnejšej imunity, ako napríklad čierna jarabina, nepražené kakao alebo maliny s čučorietkami pre obrovskú dávku vitamínov, antioxidantov a vlákniny.